fantastičnou slečnou. Máme vašu fotku, máme celú komunikáciu. Teraz ste mi písali na mobil, písali ste si sa mňou, nie s 11-ročnou slečnou. Chceli ste si ho mať stick, ktorý ste ho do auta. Nie, chcel som sa len porozprávať. S 11-ročnou, ale ste písali, že má 12 rokov, že by mala začať so slečnou. No, písal som, áno. Aj fotky ste mi poslali, viete o tom, že? Tak písali som. A čo rokov? Prečo vyhľadávate moje slečnú? Ja si píšem na s akými mladšími si píšete? Ako rôzne, po 15 rokov sa pozakalom tí dievčatá. A? Viete o tom, že páchate trestnú činnosť? Viete, hej? S koľkými slečnými ste sa spredili po 15 rokov? Bohužiaľ? No nie, že bohužiaľ, ale tak by som jeden. Poslali ste mladému 11-ročnému dievčaťu nahý penis. Je to v poriadku podľa vás? Písali ste mi, že už budeš mať 12 rokov, najväčší čas začať mať sex. 11-ročnú som 10-ročnú. Pýtali ste si včera večer od 11-ročného dievčaťa fotku. A prečo to robíte? Kde vás natočať? Aj to obysielam, aj celý materiál poskytnem policii. Ale sklonim.